Milí diváci, vítajte pri sledovaní Godzone podcastu s názvom Flashbacky. Môžete nás sledovať v televízii Noé, počúvať v Rádiu Mária, na Spotify alebo ďalších skvelých streamovacích platformách. Pozdravujeme všetkých čitateľov Slova Plus a takisto všetkých z vás, ktorí sa na nás pozeráte na našom YouTube kanáli s názvom Godzone Daily, na ktorom toto celé môžete komentovať, môžete ho zároveň odoberať a kliknúť na ten zvonček, ktorý vám pripomenie vždy nové video, ktoré pre vás pripravujeme a ktoré uploadneme. V tejto chvíli už v kresle nášho podcastu sedí Lukáš Valach, človek, s ktorým sa poznám už 14 rokov, bude to teraz 15. rok. Lukáš býva na Sliači, pracuje v marketingovom týme projektu Godzone a ja som veľmi rád, že prijal pozvanie do tohto podcastu. Lukáš, vítaj. Ďakujem. Teším sa. Máme pre Lukáša pripravené otázočky, ale ešte predtým tu máme našu misku s otázkami, ktoré by nám priatelia mali odhaliť o našom hosťovi trošku viac. Zároveň možno aj mne samému. Sú to také zradné otázky, možno niektoré vtipné. Uvidíme, ako sa s nimi Lukáš vysporiada. Ja ťa v tejto chvíli, Lukáš, poprosím, aby si vybral tri otázky, nie naraz. Poďme na to po jednom. Jednoducho ju prečítaj a odpovedaj. To je inak novinka, to si mne hovoril, že bude. Je to novinka a o to lepšie, ne? Bude to aspoň také autentickejšie. Ja sa na to teším. Pekne, prosím, ale som myslel, že ja to tu všetko už poznám, lebo však... Výborne, o to lepšie. Spolu, takže dobre. Vymenuj aspoň svoje tri zručnosti. To sa má takto chváliť na úvod? Ale to je vhodné? To vôbec nevadí. Jasné, jasné. Povedz, aké máš tri zručnosti. Edo Filo tu bol nedávno, hovoril o tom, že... No to isté? Nie, ale on tiež hovoril o svojom nejakom takom ultimátnom skille, ktorý má ryžovanie zlata. To mi tiež nepovedal. Ale... Takže kľudne sa pochvál. A to vás nepovedal? Hej, spolu. Okay. Tak nejaké také tri zručnosti sú... Jedna je, že... Rád spájam ľudí, rád spájam možno nejakých takých ľudí, ktorí si vedia navzájom pomôcť. Snažím sa tak spájať ľudí. Druhá vec je, že snažím sa dobre spravovať veci, ktoré mi Pán Boh dal. To znamená, že byť taký dobrý správca a snažím sa to aj učiť ľudí, byť dobrý správca. Hlavne možno, že majetku, financií, ale aj svojho času a celkovo svojho života. A tretia zručnosť je, neviem, či rozmýšľam zručne. Ja inak nie som veľmi zručný. Ja mám problém navrtať dieru do steny. Kľudne, aj strojopis, alebo rýchle písanie na počítači môže byť. Marketingová zručnosť je, že sa venujem marketingu profesionálne, spolu sa to venujeme. Áno, môže byť. Takže áno. Asi ty tak. Si to zobral úplne na iný level, Lukáš. Ja sa priznám, ja som čakal, že povieš, že založiť oheň, alebo niečo také, ale dobre. Možno by som to aj povedal, keby som to vedel. Výborne, poďme na ďalšiu otázočku, som veľmi zvedavý, čo si vyťahneš. Aha, okej. Utiekol si niekedy z domu? Áno. Nemyslíš vážne? Áno, ale ešte keď som nebol ženatý, hej? Takže nie pred manželkou, ale pred rodičmi. Áno, pred rodičmi. A bal som asi 12 rokov a bol z toho veľký problém, hej? Proste nebudem asi popisovať dôvody, to sú také asi interné záležitosti, ale rodičia sa veľmi hnevali, keďže som jedináčik. Proste jediné dieťa vám ujde z domu. Mali strach. Mal som v pláne sa vrátiť. OK, to som sa chcel spýtať. Áno, ale nemal som nejaký plán, že odišiel som a... 12-ročný chlapec, keď uteká z domu, tak kam ujde, že ima na svoje sídlisko a naspäť. Akože... Aby trošku vytočil rodičov, trošku ich ponaťahoval. A potom oni vytočili mňa. Tak, Ďakujem ti, Lukáš, za tvoju úprimnú odpoveď. Poďme na tretiu otázočku. OK. Ako vyzerá tvoja objednávka v McDonald's? To je super otázka. Ja mám veľmi rád McDonald's, mám by som ho mať rád menej, ale mám rád Mekáč a podľa mňa najlepšia vec v McDonald's sú hranolky, ale musíš si ich dobre objednať, to znamená, že keď ich objednáš, tak by si ich mal zjesť do nejakých 5-10 minút, už potom nie sú také dobré. Práve, keď vychladnú, tak je to bieda. To sa neoplatí. To znamená, že keď čokoľvek si objednám, že ako je to malé, veľké, ak som hranolky, tie jem ako prvé. Tie sú najlepšie teplé. No a potom všetko kurácie. Akože kurácie, alebo keď tam majú tie špeciálne syrové sezóny, to je úžasné. Lukáš, ďakujem ti veľmi pekne za tvoje úprimné odpovede. Milí televízni diváci, ideme ďalej. Lukáš, ja by som odštartoval tento podcast úplne že zostra a spýtal sa ťa takú možno zároveň veľmi osobnú otázku. Ako ti Kristus zmenil život a ako si sa ty dostal k Bohu? No tak u mňa začalo, keď som mal 14 rokov a túto frázu používa viacero ľudí a platí to aj na mňa, že naozaj, keď som mal 14 rokov, tak sa stala zmena v mojom živote. Boli sme na jednom kresťanskom tábore, myslím, že možno aj viacerí diváci, posluchači poznajú Erko.
To je také vlastne združenie, ktoré sa venuje deťom. Lukáš, ja ťa rovno preruším, my sme tam tuším boli aj spolu inak. Ale nie presne na tom tábore, ale nie presne na inom. My sme, keď som mal 13, sme boli spolu na tábore a potom keď som mal 14, bol tiež na tábore, ty si tam už nebol, potom sme sa inak spojili naše osudy. Ale tam vlastne veľmi krátko, vlastne prvýkrát som akoby tak počul takým jednoduchým jazykom to, že Boh ma miluje a že ma o mňa záujem. Ja som bol tak zvykovo tradične veriaci, možno ako aj väčšina ľudí, čo toto počúva, že verí v Boha. Ale chýbalo mi niečo také viac, niečo také osobné a vlastne ja som, napriek tomu, že som veril, že Boh existuje, tak som žil vo veľa depresie, sesiách, samote, čiže som bol jedináčik, tak som ešte viac prežíval tú samotu. Zažil som takú šikanu na základnej škole a preto som dokonca aj zvážoval samovraždu v takom fakt mladom veku, 13 rokoch. A veľmi naozaj také depresie a samote som žil a ja som mal pocit, že ma nikto nemiluje, že nie som hoden lásky. A na tom tábore som akoby takým zrozumiteľným jazykom počul to, že Boh ma miluje, že ma prijíma a že ma miluje také, aký som. A to som akoby tak počul každý večer na tých večerných modlitbách, chváli, prvýkrát som to počul, čo to chváli. A ja som si vtedy povedal, že OK, Bože, ak je to pravda, že čo tu hovoria, že ak je to pravda, že ma miluješ, tak vstup do môjho života. Ja som vtedy bol aj na spoveď. A ja si povedal, ten posledný večer toho tábora som tak postavil v tej modlitbe, taký znak toho, že naozaj, že chcem dať svoj život Bohu. Nestal sa nič ten večer. Nestal sa nič. A na druhý deň, keď som akoby išiel domov a rozmýšľal sa nad tým, čo som počul a nad tým celým možno evanjelium, ktoré bolo povedané takým novým spôsobom, tak prišiel Duch Svätý. A asi by som to popísal tak, ako to hovorí pápežský kazateľ Cantalamessa, že krst Duchom Svätým, že zrazu zažijete to, že Boh vás miluje a že tu je reálny, skutočný. Ja som zažil to, že Boh ma naozaj miluje a prijíma takého, aký som. A ja som domov prišiel úplne zmenený, naši nechápali, čo sa mi stalo, že sa hovorím stále o Bohu. Ale vlastne ja som tedy zažil to, že Ježiš žije, že dal som mu svoj život, on ma miluje a že chcem ísť za ním. A tedy začala moja cesta s Bohom. Teba to neprešlo ani po 14 rokoch. Čo ty robíš preto, aby si si možno taký ten oheň Ducha Svätého, o ktorom si hovoril, udržal horieť aj napriek možno situáciám, ktoré... s ktorými sa stretávaš vo svojom živote, ktoré častokrát možno nie sú ľahké, alebo sú to nejaké životné výzvy a podobne, ktorými myslím si, že všetci prechádzame. Áno, život s Bohom není akože gombička, že všetko je krásne. Je to, niekto tak povedal, že život je tvrdý, ale Boh je dobrý. A to je strašne podstatná vec, že keď žijeme s Bohom, to neznamená, že tie problémy odídu, ale že s Bohom práve, že tie problémy vieme prejsť cez ne a oveľa lepšie. Na čo im pomáha? Veľmi základná vec a čo všetkých pozbudzujem aj poslucháčov, že spoločenstvo a život v cirkvi. Že akokoľvek sa cítim, či úplne, že skvelo a život je krásny a Boh je dobrý, alebo sa cítim opustený sám a naozaj, že žijem možno aj ťažké časy, tak snažím sa byť verný v cirkvi a spoločenstvo. Znamená, že každú nedelu na omšu, každú nedelu na stredko. Proste, že je to pre mňa taký železný návyk, ktorý mi pomáha kráčať ďalej s Ježišom. A druhá vec, ktorú som tak urobil v mojom živote, že som odpálil všetky zadné vrátka. Ja som tak aj minul hovoril Bohu, že Bože, že niečo si uvedomuješ, ale keď nič neurobíš, ja mám vážny problém. Ja nemám žiadny plán B. že ja som všetky zadné vrátka odpálil. A toto tak aj pozývam všetkých ľudí, čo naozaj chcú žiť s Bohom, aby nemali žiadne zadné vrátka. Že čo keď Pán Boh nebude fungovať, tak urobím to takto. Hej. A to neznamená, že mám byť nejaký hlúpy v živote, vo financiách, v čase. Ale rátať s tým, že dal som Bohu život, dôverujem mu a keď sa veci pokazia, tak ostanú pokazané, lebo nič iné nemám ako Pána Boha. Často ľudia hovoria, že život s Bohom je dobrodružstvo, je to veľký príbeh, do ktorého nás Boh pozýva, je to vzťah s ním. Prežívaš to aj ty takto? Absolútne, absolútne. Tak už len to, že sme spolu v Gádzom projekte, však tam neustále sa snažíme kráčať vo viere a sú veci, neustále výzvy, ktoré pred nami stoja. Ale nie iba to, že naozaj, že keď kráčame za ním, tak sa deje to, že vás Pán Boh zrazu povedie do veci, ktoré by ste možno nikdy nerobili. Aj ja som posledné roky, keď som nebol v Gádzom, som robil pri ľuďoch a v situáciách, kde by som nikdy nerobil, keď ma Pán Boh tam nezavolal. A je to naozaj, keď si porovná život bez Boha a s Bohom, tak to bol akože úplne, že slabý odvar, ktorý by som sa nechcel vrátiť. A to, čo teraz môžem žiť, že už sa na to niekedy som si tak zvykol, že niekedy si tak nevážim, ale keď si to porovnám,
to sa nedá porovnať, že ten život s veľkým, že tá plnosť života, ktorú dáva Boh a Duch Svätý, o to by som nikdy nechcel prísť. Ešte jednu vec sa chcem spýtať. Často ľudia hovoria o tom, že to spoločenstvo ako keby nie je až také dôležité a že tú vieru predsa dokážem žiť aj sám, že proste prečo by som potreboval okolo seba nejakých ľudí, ktorí ma budú možno dostávať do nejakých nekomfortných situácií a podobne. Ty si sa ale po obrátení alebo potom zážitku s Bohom stal súčasťou spoločenstva. Aj si to trošku už povedal, ale chcel by som možno, že by si to trošku rozvil. Považuješ to teraz za dôležité niečo alebo za nevyhnutné v živote kresťana mať spoločenstvo, nejakú skupinku modlitebnú alebo čokoľvek, že nedá sa to žiť aj vlastne, však môžem to žiť aj sám celé? Môžeš, ale je veľká šanca, že nebudeš tak vyformovaný, ako ťa vyformujú ľudia. A ja neviem, možno, že môžeš tak úprimne povedať, že keď sme sa spoznali, keď som mal 14-15 rokov a teraz, tak jasne, stále mám kopec chýb a kopec vecí, ale že posunuli sme sa podľa mňa obaja zásadne, vďaka tomu, že žijeme v spoločenstve. A toto je presne to, že vlastne, že to spoločenstvo dáva takú spätnú väzbu, akú vám málo kto dá a neznamená to, že vás ľudia sundajú, ale že veľmi niekedy nenápadne tak vám naznačia, že toto úplne nie je správne, čo si povedal a čo si urobil a vtedy si večer človek tak buší hlavu do steny, že ja som, hej, že aký som blbec a ako sa zase správam. A je to strašne dobré proste, že aj pre mňa napríklad to, že som teraz posledné 2 roky v Gazom kancelárii, je to pre mňa obrovská škola v niečom, že sa učím znova, že je taký pre mňa posun vo vzťahoch, že ma to znova tak formuje, že byť možno láskavejší, trpezlivejší s ľuďmi, že nemusí všetko podľa mňa. Hej. A človek sa naučí v tom spoločenstve byť taký viac ohýbateľný, že viac dovolí Bohu, aby ho menil. A niekedy to veľmi bolí proste, lebo narážia charaktery na seba, proste hádky, konflikty prichádzajú. Ale stojí to za to, pretože zrazu naozaj človek môže vstúpiť do tej svetosti, ktorá vzniká práve pod tým tlakom a pod tým trením iných názorov, iných povách, iných pohľadov. A práve to je tá vec, že človek sa musí pokoriť, povedať, že OK, urobil som chybu, OK, proste odpúšťam ti, aj keď by som ti to chcel, neviem čo, OK, nebudem to už pripomínať a povedať si, OK, Bože, prosím ťa, zmeň ma, lebo vidíš to, že neviem vychádzať s týmito ľuďmi napríklad. V tomto kontexte, čo rozprávaš, ma teraz napadla taká myšlienka, ktorú som niekde počul a spája sa mi s tým, čo hovoríš, že to je to, že Boh nás miluje takých, akí sme, ale až príliš na to, aby nás takých nechal. A to je presne ten priestor, podľa mňa, ktorý vytvárajú kresťania v našom okolí, spoločenstvo veriacich, o ktorom aj ty rozprávaš. Absolútne, absolútne súhlasím. Lukáš, s manželkou ste napísali knižku, ktorá je o vzťahoch a sexualite. Volá sa Stenu dáme preč. Čo vás viedlo k tomu napísať knižku práve o vzťahoch? My sme spolu so Sonkou, mojou manželkou, chodili 7 rokov. A veľmi skoro začali spolu chodiť. Ja som mal 16 rokov, ona mala 15. A nám sa pod Božou milosťou a našim úsilím podarilo to, že naozaj sme prežili tých 7 rokov v čistote a prešli sme si mnohými bojmi. A naozaj inak aj ten vzťah sme nejakým spôsobom vyformovali a snažili sme sa naozaj dobre pripraviť na manželstvo. Ja som vedel 16, že si ju chcem zobrať, ona to prišla až neskôr. Ale povedal áno, na prvý pokus, na prvý pokus. Po 6 rokoch, čo by povedal. Ale naozaj, že my sme prešli si do cestou čistoty a nie je to vôbec jednoduché v tejto dobe. A malo sa o tom hovorí, že viete, že mnohí s tým bojujeme, či už keď sme slobodní, ale aj proste v manželstve, proste s tou čistotou, že nie je to proste ľahké obdobie, že žijeme až, by som tak povedal, možno priamo, že až takú presexualizovanú dobu. Že vlastne, že sa o tom hovorí, všade sa vystrkujú nahí ľudia a proste už človek si nemôže kúpiť nejaké noviny časopis, aby tam nebolo nejako by the way, hej, že minul som to náhodou v obchode, som si pozeral noviny a proste ponáženal tak, hej, akože šialné. No a ja som si vlastne uvedomil to aj so Sonkou, že vlastne že to, ten príbeh, čo sme prežili, je taká milosť, čo sme prežili a mnohé princípy sme sa naučili a chceme to posunúť ďalej. A medzi tým sme sa spolu tak modlili za to, že Bože, že daj nám nejakú spoločnú službu, že chceli by sme spolu nejako slúžiť, ale nevedeli sme, že to je presne toto. Asi 2 dni na to mi zavolal s nami môj kňaz, že Peťo Repisky, pozdravím, ak to počúvaš. Rál, že počuj, Lukáš, nechceli by ste prísť hovoriť so Sonkou, hej, na náš tábor o identite a o čistote a tak, tak sme išli. Po to celkom fajn, zistili sme, že máme čo povedať, čo bolo pozbudivé. Prišli sme domov a znova sme sa modlili, že Bože, tak daj nám nejakú službu. Že... A prišlo druhé pozvanie. A tretie. A povedali sme, OK, tak toto je asi ono.
Tak potom vlastne sme boli, prednášali sme na nejakých desiatkách miestach, táboroch. Na Campfeste sme prednášali, to také veľmi veľké, to bolo asi naš najväčšia prednáška pre celý stan. A vydali sme vlastne knižku S tým dávam prežde. Veľmi takej malej, útlej knižke hovoríme tie praktické princípy, na ktoré sme prišli počas nášho chodenia. Ako žiť čistotu, ako si budovať vzťah, ako sa pripraviť na manželstvo. Nie je to ťažké hovoriť pred ľuďmi o takých možno osobných, intimných veciach pre vás? Je, hlavne pre moju ženu. Akože my chlapi sme troška viac otvorení v tom, že ženy sú také ťažšie sa im o to hovorí, ale snažíme sa, samozrejme, nejdeme do detailov, ale však my sme nič sexuálne v manželstve, teda vo vzťahu nežili. Takže my sme hovorili naozaj vec priamo aj o boskávaní a o dotýkoch, že čo považujeme za OK, čo nie. A snažili sme sa ľuďom dať taký vzor, že hovoríme, že nemusíte to robiť presne podľa nás, ale toto je naša cesta a tieto princípy nám pomohli. Takže je to ťažké, ale treba o tom hovoriť podľa mňa, lebo sa tvárime, že to tu není, že nás to nepokúša, že nás to netrápi, ale väčšina ľudí s tým bojuje. Povedz nám, že čo boli pre vás so Sonkou také možno nejaké také kľúčové veci, ktoré vám pomohli udržať tú čistotu až do manželstva? Jednu z vecí sme už spomenuli, to spoločenstvo. Že vlastne že spolu s ďalšími ľuďmi, ja som povedal raz takú vtipnú vec, asi na tom Campfeste som to spomenul, že už keď bolo najväčšie pokušenie, to sme boli už zasnúbení. A tedy človek už má najväčšiu chuť vlastne byť s tým druhým, pretože už vlastne... Už je to viac menej jasné, však budeme manželia. Presne tak, nie? Áno, že už za mesiac, dva, kto na to príde, hej? A vtedy som si povedal, tak je to vtipné, ale aj to môže pomôcť, že vtedy som povedal, že už vtedy bolo akoby všetko jedno, však, že to pokúšanie bolo obrovské, potom som povedal, že aj som sa nemohol Julovi Slovákovi pozrieť do očí, proste. Vtedy sa hábil ako vedúcemu spoločenstva, hej? Že proste vyspiem sa spolu ako vo vzťahu a na druhý deň príde na stredko a všetko je OK. Jasne, moje svedomie mi to nedovolilo. Ale jasné, že to nemôže aj primárny dôvod, ale je to jedna z vecí, ktorá ti pomôže. Ďalej, osobná modlitba. Ďalej, a veľmi podstatné je to, že povedať si to. My sme si to povedali nahlas, že my chceme žiť čistote. A so Sonkou sme sa nahlas o tom rozprávali, sme sa spolu modlili. A to nám veľmi pomohlo, že sme si nahlas sme sa rozhodli. A o tom sme hovoríme na tej prednáške aj v tej knižke, že rozhodnutie a nahlas pomenovať si tie hranice je strašne dôležité v tom vzťahu. Možno taká hlúpa otázka, ale stojí to za to? Ako si potom vnímal to ovocie v manželstve, alebo ako ho vnímaš? Aké ovocie to prinieslo ten celý čas dodržiavania tej čistoty pred manželstvom? Absolútne, lebo ten život vlastne v manželstve, aj ten intimný život sa nejako vyvíja. Hej, asi to poznáme ako manželia, že ten život sa nejako posúva a že začiatky sú väčšinou také ťarbavejšie a ťažšie, aj také všelijaké človek veci zažije. A o to viac som bol rád, že všetky tie začiatky a proste to celé zažili v manželstve a že to akoby že to bolo iba medzi nami dvoma, medzi nikým iným to nebolo a je to niečo aj nadprirodzené, čo sa deje proste v tom intimnom čase. A ja som naozaj bol tak hlboko v srdci vďačný. Ako sa mi ťažko popisuje návšteva Ducha Svätého a Božej prítomnosť, tak sa mi ťažko popisuje tá vďačnosť, akú som zažil, že toto je iba a vždy bude iba medzi nami. Hovoril si, že so Sonkou ste teda často hovorili aj mladým ľuďom o čistote, možno aj o tom, čo ste práve spomínali v tej knižke. Na čo sa ľudia vás najčastejšie pýtali? Či je to ten pravý, či je to tá práva? To je normálne, že každá druhá otázka. Tak by sa mohol volať aj tento podcast na našom YouTube napríklad. Absolutne. Dobrý nápad, môžeme zvážiť. A, hej, že toto sa načasíš, mám na to odpovedať? Teda? Určite. Tak odpoveď je asi tá, že ten pravý, tá práva neexistuje. Aj keď ľudia to myslia, hej, že ľudia vychádzajú z toho, že neviem, či to spôsobujú tie horoskopy, alebo to, že existuje nejaký osud, alebo Boží plán vo vzťahu a tak. Boh má nejaký plán s našim životom, ale nie je to o tom, že sme nejaké roboty. Že teraz, ono by to nesedelo. Zober si, že by si ty mal niekoho predurčeného, vymyslím si, že by si či Boh predurčil Zuzku, tvoju manželku, a že by si sa nedal dokopy, tak ona by sa chodila s niekým iným, s kým vlastne by nemala chodiť. A ja by som bol dokonca života nešťastný. A chodil by si, a narušil by si zase niekoho iného plán, lebo on by mal chodiť s niekým iným. Rozsýpalo by sa to. V podstate áno. Matematicky nesedí. A že naozaj, my sme tak rozlišili naozaj, že Boh nám dáva slobodnú vôľu a on nás aj vedie v tých vzťahoch, že sú vzťahy, ktoré môžu byť toxické. A tí ľudia môžu byť ľudia, ktorí sú nezrelí, alebo môžu mať nejaké závislosti, alebo si povahovo nesadnete. Ja si ešte pamätám jedno dievča, predtým, ako som začal chodiť so Sonkou, mi hovorila to, že a ty si nemyslíš, že ty ma nejako zmeníš. A ona hovorila o viere, lebo ona bola tak zvykovejšie veriaca a nechcela ísť tak na hobinu. A ona mi hovorila, že ja nechcem viac akože tieto veci.
A to pre mňa bol taký varovný prst, aj tak v srdci som vnímal, že toto není dobré, hej, že ona nechce proste dať Boha do nášho vzťahu. Takže Boh nás môže viesť nejako tak, ale neznamená, že máme jedného človeka, že vo svojom živote môžeme stretnúť viacero ľudí, s ktorými môžeme začať vzťah a neskôr si ich zobrať. A je to našej slobode vzájomnej, že či sa preto rozhodneme alebo nie. Takže neexistuje jeden pravý práva, existuje mnoho ľudí, mnoho vzťahov, do ktorých môžeme vstúpiť aj na našom rozhodnutí, či do nich vstúpime alebo nie. Modlil si sa ty za svoju budúcu partnerku, keď si ešte ju nemal teda? Áno, áno, ale ja som bol ešte predtým zamilovaný do iného dievčaťa, takže za to som sa veľa modlil, ale modli by sa podľa mňa premiestili od toho na Sonku. Lebo ja som dostal takú dobrú ženu, že ja keď som modlil celý život, tak poviem takú za zásluhy nedostanem, to je čistá Božia milosť, čo mám. Takže modlím sa za ňu, aj sa snažíme za seba napríklad modliť, aj vo vzťahu, aj v manželstve. Možno nie úplne každý deň, ale hlavne v takých situáciách, keď niečo je ťažké, alebo že niekto je chorý a tak položíme na seba ruky, modlíme sa za seba vlastnými slovami, proste snažíme sa za sebou stáť aj tak duchovne a naozaj tak aj manželsky. Je toto aj niečo, čo zároveň píšete v knižke Stenu dáme preč, ktorú ste napísali? Hovoríme tam o modlitbe, o tej spoločnej modlitbe. Ono to je, tá knižka Stenu dáme preč je pre tých, čo sú vo vzťahu a čo hľadajú vzťah. A hovoríme tam aj o tej potrebe modlitby, aj o tej osobnej modlitbe, aj o spoločnej modlitbe. Takže áno. Bez modlitby, bez Boha by sme ten vzťah určite nedali. Lukáš, moja posledná otázka k tejto téme je tá, že dá sa podľa teba aj v dnešnej dobe, ako si spomínal, mať čistý vzťah? Odpoviem ti Božím slovom. Ľuďom je to nemožné, ale Bohu je všetko možné. A toto je práve ten pocit, ktorý môžu mnohí ľudia mať, že to je nemožné. Ľuďom, možno, že áno, v tejto dobe je to možno, že veľmi ťažké. Ale Bohu je to veľmi ľahko možné. Lukáš, mňa veľmi zaujíma aj tvoj pohľad na to, možno nielen z toho marketingového, ale aj z toho duchovného. Ako ty vnímaš ten čas, ktorý ako kresťania teraz prežívame počas tejto pandémie, počas obmedzení, ktoré dodržiavame, a zároveň ako vidíš čas, ktorý príde potom, alebo možno ten taký plán Božej obnovy pre nás, aká je naša úloha podľa teba v tomto čase? Veľa zaznieva možno to a asi je to ešte čiastočne pravda, že časť ľudí už do kostola nepríde, že časť ľudí možno do spoločenstva už nepríde. A možno to pravda je. A uznávam, že naozaj časť ľudí, ktorí boli takí váhavejší, možno vlážnejší, proste zistili, že chcú žiť bez Boha. Ale ja osobne verím aj druhé veci a verím tomu, že Pán Boh niečo chystá a že keby nepovedal posledné slovo, že možno aj mnohokrát aj v dejinách, histórii to vyzerá tak, že Boh opustil svoj ľud a že už proste, že je už katastrofa, koniec. Hej, izraelskej histórii, keď čítame, tak ľudia veľakrát mali pocit, že Boh už nič nerobí a že už proste koniec, amen tma. A vtedy Boh zasiahol, robil niečo veľké. A ja som tak aj prežil teraz, že verím tomu, že je čas, kedy Boh chce niečo robiť. Že to nebude o tom, že my teraz budeme si niečo vytvárať. Myslím, že všetci budeme takí unavení z tohto celého, čo zažívame posledný rok a pol. A či už po zdravotníckej, psychickej, duchovnej stránke je to ťažké. Ale myslím si, že Boh unavený nie a že má niečo pripraviť. Ja tomu osobne vnútorne verím. A ja som dokonca prežil aj také slovo, ktoré som zdieľal v našom spoločenstve asi pred mesiacom, pred dvomi. Poznáte asi to podobenstvo, poznáš to podobenstvo o nerozumných pannách. Áno. O tom, že vlastne to podobenstvo veľmi krátko hovorí o tom, že sú nerozumné panny, ktoré čakajú na ženícha. A to je, čo je podstatné, že to sú kresťania, to sú veriaci, to nie sú ľudia rôzni z ulice, ale podobenstvo hovorí o pannách, ktoré čakajú na ženícha, čo je obraz. Panny sú cirkev alebo členovia cirkvi a ženích je Ježiš. A podobenstvo hovorí, že polovica z nich mala olej a polovica z nich nemala. A oni čakali a už aj zaspali, pretože ženich nechodil. A toto je presne ten pocit, čo máme my. Ženich nechodí. Kedy už skončí tá pandémia? Jeminky. Však to nie a nie je tretia vlna, štvrtá pre pána. Proste, hej, že nekonečné to je. Ale ženich príde. On teraz skončí a Pán Boh príde. A vtedy to podobenstvo pokračuje tak, že sa zobudili tie panny a proste chaos, panika, hej, prichádza ženich a polovica z nich si uvedomila, že my nemáme olej, dajte nám zo svojho oleja. Hovoria, že no nemôžeme vám dať, lebo však ani nám nevíde, choďte si dať kúpiť. No a kým si išli kúpiť, tak ženich už zobral proste tie panny a zavrel dvere. A keď oni prišli neskôr, tak povedal, choďte preč, nepoznám vás.
A to podobenstvo hovorí presne o tom, že máme byť pripravené na to, že Pán Boh príde a máme byť pripravený ten olej. A ten olej vzniká pod tlakom. Hej, vieme, že olej vzniká pod veľkým tlakom. A ten veľký tlak môžeme zažívať a my sa musíme nechať formovať Bohom a pripravať sa to, čo má prísť. Ja ešte dopoviem poslednú myšlienku z toho podobenstva, že olej je zaujímavý tým, že olej veľmi dobre horí. A ja verím tomu, že Boh chce taký priniesť nový oheň a my potrebujeme ten olej, aby náš oheň zahorel. Vedel by si povedať možno prakticky, ako ty osobne možno pracuješ alebo pripravuješ sa na to, alebo udržuješ ten oheň v sebe horieť a snažíš sa ako keby mať ten olej pripravený v úvodzovkách, keď ženich príde? Že čo prakticky preto robíš ty? Momentálne mám pocit, že Boh vytvára olej, že som pod tlakom a cítim to veľmi taký tlak na sebe v tom, taký vnútorný, že vidím, Boh mi tak ukazuje veľa vecí, ktoré potrebujem zmeniť v mojom živote. Veľa mojich pohľadov, veľa mojho správania. Ukazuje mi množstvo mojej pýchy, o ktoré som sa hanbila povedať to slovo, že to vôbec je. My teraz máme taký kurz obnova s Julom Slovákom v našom spoločenstve a hovoril rôzne prednášky a naposledy hovoril o pýche. A keď ju definoval, tak mne vyskakoval výkričník každý 10 sekúnd v mojej hlave, že OK, aj toto robím. A nebolo iba také, že sa obvinujem, ale naozaj, že potrebujem niečo zmeniť vo svojom živote. Takže asi som pod takým tlakom a to, ako sa možno pripravať, je to, že volá Ducha Svätého, aby to, čo hovorím, že Bože, že tak ma priame na svoj obraz, že ja nie som schopný bez teba nič urobiť. Potrebujem ťa, potrebujem to, aby bolo viac teba vo mne a menej mňa. A to, čo asi robí naozaj, že niekedy sa možno nevládzem modliť, ale iba tak hovorím, Bože, že čakám ťa a potrebujem ťa a prosím ťa, premeň ma. Milí televízni diváci, v tejto chvíli sme vyčerpali náš čas a pokračovať budeme samozrejme na našom YouTube kanáli Godzone Daily, kde máme pre vás pripravený špeciálny exkluzívny obsah, takisto odpovede na vaše otázky z Instagramu na Lukáša, ja mám ešte nejaké 2-3 na ňoho takisto, takže ak chcete dopozerať tento podcast Flashbacky úplne do konca, určite klikajte na náš YouTube kanál, no a ja sa v tejto chvíli s vami lúčim v televízii Noé a teším sa na vás pri sledovaní ďalšej relácie s názvom Flashbacky. Veľa požehnania, čaute. Čaute. V tejto chvíli, priatelia, pokračujeme na náš YouTube kanál. Chlapci sa pozerajú na seba, či je to v poriadku, ale ja podľa svojej časomiery na tomto tablete viem, že by to v poriadku malo byť, pretože tu nám svieti 30 minút. Takže áno, je to v pohode, chalani, môžeme ísť ďalej. Výborne, ste zlatí. Vítajte v špeciálne časti YouTube. Presne tak, toto je ono, toto je YouTube kanál. Prevrátime tento stôl a ideme ďalej. Práve, že ak ja mám byť úprimný, tak sa snažíme tú autentickosť naozaj zachovať aj v tej časti Godzone podcastu, ktorá ide práve do televízie, aby to bolo čo najautentickejšie, čo najuvoľnenejšie. Samozrejme je to veľká výzva, ale veríme, že sa v tom budeme časom len zlepšovať. Lukáš, mám tu ešte na teba nejaké 2-3 otázočky a potom prejdem k otázkam od našich poslucháčov a divákov z Instagramu Godzone.sk, ktorý ešte, ak neodoberáte, tak určite odoberajte, pretože v rámci tohto Instagramu takisto dávame vedieť vždy, aký host bude sedieť v kresle nášho podcastu a vy sa ho tam môžete v storkách pýtať otázočky. A Lukáš, tebe na srdci veľmi leží aj téma správcovstva, trošku si to už načrtol. Viem, že pripravuješ kurz na Godzone Academy práve s touto témou. Povedz mi, ako sa toto narodilo u teba? Neviem. Neviem, ale mám to hlboko v srdci, pretože Božie slovo hovorí je to, že sme správcovia. A to, čo sa od správcov vyžaduje, je to, aby boli verní. A to je to, čo mi ide v srdci, že to, na čom skutočne záleží, hej, téma nášho turné minuloročné, to, na čom záleží, proste, to, na čom záleží, je byť verný. Byť verný v tom, čo mi Pán Boh dal a dobre spravovať veci, ktoré mi Pán Boh dal. Takže z tohto to asi tak vychádza, že ak by som mal keby skrátke povedať, že o čom, čo, ako ja prežívam možno evaniu, ako ja prežívam svoju vieru a tak, takže milovať ľudí, milovať Boha a byť verný v tom, čo mi Pán Boh dal. Týka sa to aj financií, ale bude ten kurz zameraný aj, alebo jeho nejaká časť aj na správcovstvo financií? Budem tam hovoriť asi o správcovstve času, financií. Aha, dobre, čiže môže sa to týkať ako keby viacerých oblastí. Áno, áno, nemám to ešte úplne hotové, mám nejakú takú hlavu konštrukciu, ono to vyjde na nejakých pár mesiacov na Godzone Academy. Neviem, kedy je tento podcast, ale zhruba možno mesiac, dva. godzoneacademy.sk je tá stránka.
A bude to naozaj o tom, že ako dobre správať svoje financie, lebo niekedy ľudia s tým majú problém. Hej, že buď zlevíňajú svoje peniaze. Príde výplata a už tam nie je. Áno, tam môže byť viacero dôvodov. Buď, že sú príliš veľké výdavky, alebo príliš malý príjem. Najúžšie, keď sa to spojí. To treba optimalizovať obidve stránky. Určite, áno. A o tom aj vlastne, to mám troška hovoriť, že napríklad jedna otázka, ktorú sa chcem opýtať v tom akadémii, že koľko vecí vlastníš? Uh-huh. Ivo, koľko vecí vlastníš? To je dobrá otázka, Lukáš. Musel by som si to veľmi rozmyslieť. Podľa mňa nevieš. No neviem to takto sleku odpovedať. Ale určite. Podľa mňa aj keby som ti dal týždeň, tak nevieš. Aha, že... Uh-huh. Okay. Mňa, no vieš, že keby sme dali tú otázku pred 200 rokmi niekomu, hej, niekomu alebo v stredoveku, mm-hmm. tak asi je vedel napočítať tých 30 vecí v truhlici, hej, ktoré má, a to je dve oblečenia, ktoré nosí, a áno. jednoduchý život, ktorý bol možno, že jednoduchší, bol zase fyzicky ťažší, bol to iný život, hej. A my žijeme v dobe, kedy toho máme extrémne veľa, ale že enormne veľa. Aj veci, hej. možno, ktoré nepotrebujeme alebo nevyužívame. Už len teraz, koľko vecí máme na sebe. Mm. Hej, koľko vecí proste máme v peňaženke. Dalo by sa povedať, že sa to bude spájať s nejakou možno udržateľnou módou alebo s nejakými takýmito témami? Súvisí to s tým, ale nie je to úplne moja téma. Nie, že by som akože bol proti tomu, ale... Oblieka ma manželka. Oblíkam sa sám, ale... jasné, to bol vtip, to bol vtip. Hej, ale to som chcel povedať, že... Hej, že vlastne, že chcem hovoriť asi o tom, že naozaj, že vôbec si uvedomiť to, koľko toho máme. Mm-hmm. Hej, že koľko toho vlastníme a ako to spravujeme. Áno, sú drobnosti, na ktorých až tak nezáleží, ale veľmi podstatné, ako prístup k veciach, ktorý máme, pretože to Božie slovo hovorí o tom, že ten, kto má málo, kto je verný v malom, bude verný vo veľkom. A asi všetci poznáme to podobenstvo o talentoch. Hej, že dostal 10 talentov, 5 talentov, 1 talent. A mnohí si myslíme to, že to podobenstvo, áno, takto, keď zomriem, tak vtedy sa Pán Boh vyhodnotí. A to je pravda. A keď zomrieme, tak na život sa bude vyhodnocovať. Ale druhá vec je, že ja osobne verím, a zažil som to vo svojom živote, že Boh, keby priebežne vyhodnocuje, aký som verný, a dáva mi viac. Alebo mi nedá viac, keď ešte nie som v tej oblasti dotočne dobrý správca, dobre verný. A co týka aj financií, že keď sme verní v malom, tak nám dá viac, hej. Keď vieme, vymyslím si, keď som zarábal 200 eur, keď som brigadoval popri škole a bol som vtedy verný vo financiách, tak mi Boh zveril potom viac a mohol som už popri škole si nájsť prácu na plný úväzok a môj plat mohol ísť hore a tak ďalej. Ale keby som vtedy nebol verný, tak keby sa mi aj zdvihol plat, tak keby som tie peniaze znova rozflakal, tak by som akoby ťažko zažíval to Božie požehnanie, lebo zle správame svoje financie. Neviem, či to je zrozumiteľné, čo hovorím. Ale áno, určite áno. Takže je strašne dôležitá tá vernosť, aby som to zhrnul, je dôležité byť verný tam, kde som teraz. Nehovoriť si, joj, tak ja keď budem zarábať toľkoto a toľkoto, tak vtedy budem dávať desiatky, vtedy budem štedrý a vtedy budem dobre míňať svoje peniaze, lebo už budem mať dosť. Tak toto nefunguje. Ja si ťa pamätám na malom stredku ešte úplne v začiatkoch, kedy si mal rôzne brigády a ty si... to teraz ja ťa pochválim, alebo ja chcem o tebe povedať, že ty si, ja si pamätám teba ako človeka, ktorý tie desiatky, ktoré si spomínal, ktoré tak biblicky veríme, že patria Bohu, nejakých 10% z našich príjmov dával, aj keď to boli len 2 eurá. Uh-huh. Uh-huh. A keď to málo kto videl, a teraz to už vidia dosť ľudí. Teraz to už vidia všetci vlastne, takže... OK, ale ja si mi to pokazil úplne, ale nie. Nie, ale že, hej, že ako, to je, asi o tom to je, že o tom je tá vernosť. Proste, že si verný. Môže sa týkať desiatkov, a týka sa to nie iba toho, hej, lebo niekedy to zúžime ako kresťan na to, hej, ja desiatky dám od 15 rokov, ale byť štedrý, hej, že pozvať niekoho na večeru, pozvať niekoho na... Dobre, nemôžem dovoliť večeru, bagetu si môžem dovoliť, hej, keksik si môžem dovoliť, že byť štedrý, vedieť si ušetriť aj z mála. Hej, že vedieť si ušetriť tých 10% napríklad z príjmu. Hej, že ja som mojej manželke šetril na stubný prsteň dlhé mesiace a to stál 200 eur. Hej. Že proste som nemal veľa peňazí, keď sme sa išli brať. A že naozaj, že byť štedrý a byť vedieť ušetriť tie veci a naozaj, že možno, že nebrať si spotrebné úvery a proste úvery na veci, ktoré nepotrebujem, ale a napríklad, ak si zobrať pôžičku, tak zobrať rozumnú pôžičku, hej, zobrať si hypotéku s malým úrokom, hej, alebo že OK, tak zoberiem si auto na leasing, lebo ho budem dennodenne drať v práci a cestujem denne 200 km, OK, to dáva zmysel, ale kúpiť si spotrebný úver na nový MacBook, lebo teraz vyšiel a ja musím mať nový, lebo minulý rok už bol starý ten miloročný, tak to je hlúpe. Rozumiem. Takže aj tomuto sa budeš venovať v rámci svojho vyučovania v Gazovánke. Áno, áno.
Tešíme sa na to. Ty máš ešte, Lukáš, také veľmi zaujímavé svedectvo spojené s Gazon Shopom. Ty v rámci toho marketingu v projekte Gazon sa venuješ aj Gazon Shopu. A ja by som chcel počuť to, keď si mi spomínal, že raz si mal na sebe oblečenú mikinu a stalo sa niečo v čakárni u zubára. Áno. Povedz nám o tom trošku viac. Áno, no toto je také pozvanie pre všetkých. Ak máte Gazon veci, tak ich noste. A ak ich nemáte, tak si ich kúpte aspoň jednu mikinu. S tým súvisí moje svedectvo, že ja som bol vlastne... ja som bol v čakárni u zubára a mal som asi tímová mikina turné 2018-17, nie som si istý, nejak tak rok. A prišla jedna dievča proste a povedala mi také, že... Ahoj, že nepoznal som, nevedel, kto to je, že máš peknú mikinu. A ja som zavetril príležitosť evangelizačnú, alebo ako nazvať, že ahoj, hej, a odkiaľ, hej, že poznáš Gazon a tak, a ona, že hej, počula som niekedy. A v podstate, tak dali sme sa do reči a pozval som ju na naše chvály, na zlomených, ktoré organizujeme. Začali chodiť na zlomených, ona prišla na tých zlomených, zobrala aj manžela, zobrala aj dieťa a začala chodiť každý mesiac. Potom sme sa stretli znova po roku, sme sa stretli v Tesku náhodou a už mi hovorila, že mám peknú mikinu, ale tak sme sa stretli a ja mi, že počuj, že by the way brala, že zháňam pozemok nejaký na Slieči a že poznám niekoho, kto predal pozemok na Slieči, hej. Kúpili si pozemok na Slieči, teraz si vlastne postavili dom a sú v našom spoločenstve a to vďaka tomu, že som mal Gazon mikinu u zubára. Hej, že akoby vďaka, že oni mi, ona, akože z tej opačnej strany mi ešte ľudská hovorila, že oni hľadali spoločenstvo a nevedeli, že či toto je správne miesto, akoby Zvolen, kde majú žiť, okres Zvolen, hej, Sliač. A pre nich to bolo tiež také potvrdenie, že áno, že Pán Boh nás tak úplne, že nadprirodzene spojil, len preto, že som mal tú mikinu. Takže niekedy naozaj stačí to, že nehabiť sa, aký je ten slogan Gazon Shopu, ktorý používame, že neboj sa priznať, kam patrí, že nehabiť sa za to, za Ježiša, alebo za nejaký message, nejaký správu, ktorú máme na tej mikine. A niekedy to Pán Boh môže použiť. Ďakujem ti, Lukáš, veľmi pekne za tvoje úprimné odpovede počas celého tohto podcastu. Veľmi sa z toho teším. Mám tu ešte niekoľko otázok na Instagrame od vás, priatelia, takže v tejto chvíli ich Lukášovi položím, aj keď musím povedať, že na mnohé z nich už Lukáš odpovedal. Je tu otázočka od Teresky, ktorá sa pýta, že čo je pre teba zmysel života? Už som to asi spomenul, ale hej, že viac, učiť sa viac milovať a byť verný. To sú také pre mňa dva také... Je to v podstate veľmi jednoduché, ale je to veľmi náročné. Áno, veľmi obsiahla otázka, akože keby sme chceli ísť naozaj do hĺbky, tak potrebujeme ďalší podcast. Ale ďakujem ti veľmi pekne za túto stručnú odpoveď. Ďalšia otázočka od Petra. Čo ti dáva manželstvo? Istotu, stabilitu, hlboké partnerstvo, hlboké priateľstvo. Sonka je, ja som tak uvedomil, že Sonku už berem ako druhé ja, že už berem ako súčasť mňa. Že keby, že ja som veľmi nerád hádzam za svoje ženu a inak nehádame sa veľmi veľa, lebo za tých 7 rokov chodím, sme sa dosť už zkompatibilizovali. Ale teraz sme spolu vlastne 12 rokov, už dokovie ako 12 rokov v nejakom vzťahu. A pre mňa je to naozaj také miesto bezpečia, že ja sa doma cítim dobre, že môžem byť sám sebou, že môžem byť úplne uvoľnený. A ja, moje žene veľmi na ne oceňujem to, že mi nič nevyčíta. Že to je úžasné, že akokoľvek sa cítim, ako čokoľvek prežívam, že akokoľvek ťažké obdobie teraz mám vo svojom srdci a môže som aj niekedy nevrlý, alebo že som taký, že sa nemám chuť rozprávať, tak ona je tá, ktorá mi nevyčíta. Ktorá mi niekedy povie, že proste mrzím a chýbaš mi a tak, ale nie je to formou výčitky, je to formou lásky, čo má úplne láme moje srdce, hovorí mi, že zobud sa, správaj sa už normálne. A moja žena je naozaj niečo, čo je pre mňa najväčší dar od Boha a neviem si predstaviť život bez nej. Ďakujem ti veľmi pekne, Lukáš, za každú odpoveď. Pozdravujeme manželku Sonku do Gazon kancelárie. Už tu bola, môžeme dať odkaz na podcast s ňou. Inak to je pravda. Tuto teraz vidíte, môžete si kliknúť na podcast rozhovor práve so Sonkou Valachovou, ktorá možno na Lukáša niečo prezradí, čo sme my nespomenuli v tomto podcaste, takže určite si to pozrite. Kliknite na odber tohto kanála, komentujte ho, priatelia. Ja tu mám ešte kopec otázok, ale Lukáš na ne naozaj odpovedal a naozaj sa vrátil k tým flashbackom, k tým momentom stretnutia s Ježišom vo svojom živote, o ktorých nám porozprával. Ja mu veľmi ďakujem za jeho úprimnosť, ďakujem vám, že ste nás sledovali. Určite nás teda odoberajte, sledujte ďalej a my sa tešíme na ďalšie hostia a ďalší podcast. Prajme vám veľa požehnania. Lukáš, tebe ďakujeme, že si prišiel do štúdia. Majte sa krásne. Ahojte.
Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neujde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.